No teraz nič nejde, že? Bude. Bude, no. Bude aj kamión, že? Bude. Tam. Je tam? Ujo? No. Ide. Tak. Tak. Bude. No Ujo je tam, ale ešte je tam niekto. Kto je tam ešte? Mama. Áno. Teta je tam, že? Teta. A kamiony nejdú? Žiadne kamiony? Aha, čo je to? Čo to bolo? Kamión. Tak, a teraz? Čo to je? Ešte. Ešte, ďalší kamión to bol, že? Bude. Tuto. Aha, čo to počuješ to? Čo to robí? Počuješ, čo to robí? No? Tuto. Auto. A motor tam je, že? Motor robí brm brm. Tu. Bude. Tuto. Polož. Ide auto. Už odišlo, no? Šlo preč. Preč odišlo, no, presne. Ahoj. Tak, áno. Aj nám zakývaj do kamery. Ahoj, Ahoj. auto. Kamión. Aha, čo je tam dole? Kto tam ide? Tam. Toto je. Áno. A kde sú vrtule? Samuel, kde sú vrtule? Tam. No sú tam, že? Vrtule, no? A ako robia vrtule? To nie, vrtule to robia takto dokola, vieš, kolo. To sú tie vrtule. Tam je. No, tam sú tiež, no.